Upozornenie. To, čo budete vidieť a počuť, odhaľuje skutočnú tvár Grécka. Krajiny, v ktorej turizmus pomaly ničí komunity žijúce na gréckych ostrovoch. Približne štvrtina celkového HDP Grécka sa spolieha na cestovný ruch, vďaka čomu je toto odvetvie skôr nevyhnutnosťou než dobrovoľným životným štýlom. Najviac sa to týka gréckych ostrovov. Miestni obyvatelia, ktorí tam žijú, musia kvôli cestovnému ruchu platiť vyššie ceny za potraviny a väčšina ostrovanov žije z masovej rekreácie a turizmu. Reštauratéri a hoteliéri ich platia mizerne a počas turistickej sezóny často pracujú aj 12 hodín denne. Tento úvod vám azda pomôže lepšie pochopiť okolnosti, za akých sa naša dovolenka odohrávala. Plánovaný príchod do Grécka sme mesiac pred odchodom oficiálne potvrdili e-mailovou komunikáciou s prístavom Lefkas v Lefkade. Ubezpečovali nás, že majú k dispozícii žeriav na spustenie našej relatívne malej plachetnice na vodu. Možnosť spustenia lode na vodu žeriavom bola kľúčová pre naše rozhodnutie znova navštíviť Grécko. Naposledy sme boli v Grécku v roku 2021. Naša plavba bola naplánovaná z Lefkady do Pilosu so zámerom cestou preskúmať všetko zaujímavé. Trvalo nám 3 dní dostať sa z nášho domova na Lefkadu. Prvý deň sme sa ubytovali v spustnutom, no fungujúcom moteli Silvia v Rumunsku. Na druhý deň sme skončili v Bulharsku vo Verila Camping Bungalows. Je to pekné miesto na oddych, ale s hroznou príjazdovou cestou, o ktorú sa nikto nestará.
Tretí deň sme bývali v kempingu Koraly v Grécku, kde sme si prenajali 2 izby. Zatiaľ je to dobré, mysleli sme si. To sme ešte nevedeli, že naše šťastie sa čoskoro zmení k horšiemu. Došli sme do Lefkady presne na čas a pripravili sme sa na to, že našu loď spustia žeriavom na vodu, tak ako bolo dohodnuté. V prístavnej kancelárii sme zaplatili za uskladnenie nášho prívesu na ďalšie 4 týždne a za žeriav. Keď sme však prišli k žeriavníkovi, pozrel sa na našu malú plachetnicu a odmietol žeriav použiť. Potom nám bolo odporúčané použiť sklz, po ktorom sa spolu s loďou musí spustiť do vody aj vozík. Keby sme tušili, ako budú ďalšie 4 týždne prebiehať, hneď by sme sa otočili a vyrazili do Holandska, ktoré sme považovali za alternatívnu destináciu našej dovolenky. Ale nakoniec sme s použitím sklzu súhlasili. Aspoň nám pomohli dať loď na vodu. Peniaze za nevyužitý žeriav nám boli našťastie vrátené, ale aj tak sa nám zdá veľmi neprofesionálne sľubovať nám niečo, čo nie sú schopní zariadiť, dokonca si za to vziať aj peniaze a mesiac vopred dohodnutú službu nakoniec nedodať. O tom, akú malú plachetnicu máme, vedeli vopred na základe fotiek a popisu, ktoré sme im zaslali. Ale namiesto toho, aby kriticky posúdili, či dokážu zvládnuť našu loď dať na vodu pomocou požadovaných prostriedkov, v snahe prilákať potenciálneho turistu do ich prístavu a vyžmýkať z neho peniaze, nám iba slepo pritakali na všetko, o čo sme ich v e-maili žiadali. Keby sme boli vedeli, že nebude možné použiť žeriav, určite by sme do Grécka nešli. Pri našej poslednej návšteve Grécka nám v inom prístave tiež sľubovali žeriav, ktorý tam nakoniec nebol, a loď zatlačili do vody na našom vozíku, na ktorom kvôli slanej vode zhrdzaveli brzdy, konektory osvetlenia a mnohé iné časti. Nie všetko sa dá totiž opláchnuť sladkou vodou. Usadená soľ dlhodobo zadržiava vlhkosť a vnútorné časti brzdeného vozíka hrdzavejú. Nútené spustenie vozíka do slanej vody nám aj teraz spôsobilo nemalé problémy a škody. Po zložení lode na vodu pomocou sklzu sme vstýčili sťažeň, zmontovali loď a naložili do nej všetko potrebné. To znamenalo asi 10 hodín driny v pekelnej páľave bez kúska tieňa. Večer sme išli s vozíkom do supermarketu kúpiť prvé zásoby. Potom, unavení z celodennej práce, sme išli spať do prehriatej lode. Našou prvou zastávkou na ceste do Pilosu bola Itaka, kde sme plánovali kotviť v jednom z mnohých prírodných prístavov na ostrove. Naša kotva sa však zachytila o trávu a my sme sa začali približovať k brehu. Rozhodli sme sa ísť do Vadhy a zakotviť na noc v prístave. Počas pristávacieho manévru na jediné voľné miesto
nám v silnom vetre zdochol motor. Rýchlo nás zanášalo na blízku taliansku plachetnicu, čo hrozilo zrážkou a poškodením oboch lodí. Šikovne sme sa núdzovo pripútali k najbližšej plachetnici a urobili bezpečnostné opatrenia, aby sa žiadna z lodí nepoškodila. Kým sme opäť spustili motor, všetko bolo obsadené a z milosti kapitána švédskej plachetnice, ku ktorej sme sa priviazali, sme takto prenocovali a ani len nevkročili nohou na Itaku. To bol začiatok našich problémov s motorom. Skoro ráno sme vyrazili na Zakynthos, našu ďalšiu zastávku. Bez vetra sme sa mohli spoľahnúť len na náš čoraz väčšmi zlyhávajúci motor. Prístav na Zakynthose je dostatočne veľký na to, aby sa tam zmestili lode všetkých veľkostí a kým sme tam kotvili, s nikým neboli problémy. Na Zakynthose sme ale nezostali, pretože sme sa chceli čo najskôr dostať do Pylosu. A tak sme sa na druhý deň preplavili do Katakola. Katakolo je prístav, ktorý je známy ako miesto, kde kotvia veľké výletné lode s tisíckami turistov. Odtiaľ ich hromadne autobusmi rozvážajú do starovekej Olympie. Kotvili sme v prístave pre plachetnice bokom, keďže nie sme schopní stáť kormou k mólu na kotve. Potom sme sa vydali pešo na nevyhnutný výlet po palivo, keďže nám došlo. Najbližšia čerpacia stanica sa vraj nachádzala 4 km od prístavu, čo sa nám nezdalo príliš ďaleko. Najmä keď nás vedúci prístavu ubezpečil, že tam vedie chodník. Chodník tam naozaj bol, ale iba chvíľu. Potom bol takmer nepriechodný a nakoniec sa skončil. Benzínku sme nejako minuli a striedavo popri pláži a cez dedinské cesty sme dorazili na takú, ktorá bola vzdialená až 8 kilometrov. Naspäť sa nám už nechcelo ísť pešo. Majiteľ benzínky bol taký láskavý, že nám na cestu späť zavolal taxík. Ten sme sa pôvodne pokúšali zavolať sami, ale miestna predvoľba telefónneho čísla nefungovala tak, ako má a namiesto hlasu taxikára sa nám ozval robotický hlas slečny Silvie, ktorá nám oznamovala, že volané číslo neexistuje. Taxikár bol tiež celkom milý a dokonca nám v prístave ukázal svoj malý motorový čln, ktorý vlastní. Problémy začali, keď sme sa vrátili z výletu za palivom. Malý, starý, tučný a mrzutý miestny obyvateľ sa s nami začal hádať o našom kotvení. Nenechal si vysvetliť, prečo sme kotvili bokom, namiesto toho nás radšej urážal. Vytiahol svoj vek a tvrdil, že ho musíme počúvať, pretože je starší ako my. Spýtali sme sa ho, či je správcom prístavu. Nebol. Na základe čoho nám tu teda rozkazuje? S recepčným, ktorému sme za kotvenie platili, sme sa dohodli, že takto kotviť môžeme. Dokonca sme sa ponúkli, že zaplatíme za 2 miesta.
Nevrlý a agresívny občan bol prekvapený, že sme za naše miesto zaplatili a dožadoval sa, aby prišiel správca prístavu potvrdiť naše slová. Neviem na základe čoho predpokladal, že tam len tak kotvíme na divoko a ilegálne bez platenia. Asi nás mal za nejakých šupákov. Takže prišiel správca prístavu, potvrdil, že sme za naše miesto poctivo zaplatili a vyriešil náš spor ako každý normálny človek. Rovnako ako recepčný, nám aj on dovolil kotviť bokom, ale odporúčil nám, aby sme pri ďalšej návšteve kotvili v rohu, kde je vyústenie kanalizácie a voda tam naplavuje všetok hnus z celého prístavu, a aby sme mu náš príchod vopred oznámili cez lodnú rádiovysielačku. Ponúkol sa, že s nami ihneď vyskúša spojenie, čo sme aj urobili. Avšak celý tento nepríjemný zážitok bol ponižujúci a úprimne povedané, pocit, že tam vlastne nie sme vítaní, bol jedným z faktorov, prečo sme sa pri ceste späť do Katakola už nevrátili. Ďalší úsek cesty bol trochu pod plachtami, ale hlavne na motor. Naším cieľom bol prístav Kyparissia, malé okresné mesto ležiace na kopci s výhľadom do okolia. Kyparissia bola vlastne celkom fajn. Nikto sa s nami nehádal, prístav nie je taký populárny ako ostatné, v ktorých sme boli, a dokonca sme videli morské korytnačky, ako si užívajú prístavné vody, čo znamenalo, že voda tam musela byť celkom čistá. Prístavný úradník sa dokonca rozhodol, že nás nechá kotviť zadarmo, pretože sa mu páčila naša malá plachetnica. Okrem toho Kyparissia nie je ničím zvláštna. Zásoby môžete nakupovať v mnohých supermarketoch na hlavnej ulici a to je v podstate všetko. Náš motor značky Mercury nenávratne zdochol na našej ceste do najvzdialenejšieho a zároveň konečného cieľa našej dovolenky, Pilosu. Mali sme šťastie, že aspoň počasie hrálo v náš prospech a mohli sme pokračovať pod plachtami. Tesne pred prístavom sa nám motor ešte podarilo na chvíľu naštartovať. Mercury z posledných síl naposledy zavrčal a pomohol nám pristáť. Zakotvili sme hneď pri vchode a okamžite sme vedeli, že musíme kúpiť nový motor.
V Pilose sa nachádzal aj jachtársky obchod. Išli sme rovno tam. Napriek názvu jachtársky išlo o zmiešaný obchod, ktorý ponúka nielen vybavenie na loď, ale aj rybárske potreby a hračky do vody. Obchodník bol prívetivý a priateľský, ale nehovoril veľmi dobre po anglicky. Sľúbil nám motor Yamaha do niekoľkých dní. Dokonca nám ponúkol limonádu a olivový olej ako darček. Najprv sme boli spokojní a rozhodli sme sa vložiť do neho svoju dôveru. Počas nasledujúcich dní sa však ukázalo, že žiadny motor na ceste nie je. Napriek tomu, že nás predajca denne ubezpečoval, že situácia je pod kontrolou, motor určite príde do 2 dní, potom do 3, potom do 5 a táto doba sa len zvyšovala pri každej našej návšteve. Neplánovane sme v Pilose strávili týždeň, čakajúc na motor, ktorý neprichádzal a neprichádzal. Celá situácia bola o to nepríjemnejšia, že sme už za motor zaplatili zálohu a podobne ako pri situácii v prístave Lefkas, predajca vzal peniaze a sľúbený produkt nedodal. Uznávame, že na vine mohol byť aj dodávateľ a nie priamo predajca. Nechceme mu nespravodlivo krivdiť. Uisťoval nás, že sa mu to zatiaľ ešte nestalo. To je možné, ale bez funkčného motora sme sa nevedeli pohnúť ďalej a neplánovali sme v Pilose zostať dlhšie. Neprišli sme do Grécka na to, aby sme polovicu dovolenky strávili čakaním na motor. Predajca bol poctivý človek a bez pol slova nám vrátil peniaze za zálohu. Zdalo sa, že bol rád, že už túto nepríjemnú situáciu nemusí ďalej riešiť. Nakoniec sme sa rozhodli vziať problém do vlastných rúk a prenajatým autom sme išli do Atén vyzdvihnúť motor Honda, ktorý sme si večer predtým telefonicky rezervovali v lodnom obchode. Tento motor nás zachránil a slúžil nám oveľa lepšie ako náš starý. Samotný Pilos je malebné mestečko obopínajúce južný breh zálivu Navarino, kde sa v 19. storočí odohrala slávna námorná bitka medzi britskými, francúzskými, ruskými a tureckými admirálmi. Centrum Pilosu je malé, ale pekné a na rozdiel od iných miest sú pod stromami až 2 lavičky, kde sa dá posedieť. To je dosť veľká vec, pretože Gréci sa rozhodli vyťažiť zo stromov v letných horúčavách maximum. Reštaurácie pod ne umiestňujú svoje stoly a stoličky, čím vám dávajú len 3 možnosti. Možnosť číslo 1. Sadnúť si a niečo si objednať. Možnosť číslo 2. Zostať na slnku v letných horúčavách, alebo možnosť číslo 3. Mať šťastie, že sa vám podarí uchmatnúť akurát tie 2 lavičky, ktoré sú v tieni mimo priestorov reštaurácie. V Pilose sme však nesedeli len tak so založenými rukami. Nasledujúci deň po našom zakotvení sme preskúmali celý Pilos a dokonca sme sa nasledovné dni vybrali na malú exkurziu v prenajatom aute do Sparty a starovekej Olympie.
Z Pilosu sme najprv išli na výlet do Sparty. Dnešná Sparta má len málo spoločného so starovekým gréckym mestom, samozrejme okrem názvu. Napriek tomu výlet cez tamojšie hory s krásnym výhľadom bol veľmi pekný. Vstup do archeologického náleziska bol bezplatný. Parkovanie je však hrozné a ulice nie sú správne označené. Takže je na vašom odhade, či idete po hlavnej ceste alebo nie. Po návrate z výletu sme trochu posunuli našu plachetnicu, aby sa do prístavu zmestil aj jeden švédsky jachtár. Bol príjemným spoločníkom a prehodili sme pár slov. Staroveká Olympia bola v našich očakávaniach dosť vysoko, čo sa týka histórie, a nesklamala. Celá archeologická oblasť je naozaj krásna a bolo obzvlášť skvelé vidieť staroveký olympijský štadión práve vtedy, keď sa konali olympijské hry vo Francúzsku.
Čerešničkou na záver bolo Archimedovo múzeum. Súkromná zbierka starovekých strojov s praktickými ukážkami, ktoré predviedla kurátorka múzea. Dokonca podrobnejšie vysvetlila, ako fungujú. Vstupné bolo dobrovoľné. Nechali sme tam 10 eur. To sa, súdiac podľa obsahu pokladničky, zdalo byť štandardným príspevkom. Keď sme sa vrátili z Olympie, čakalo nás nemilé prekvapenie. Niekto presunul našu loď bez nášho vedomia a povolenia. Ide o vážny priestupok, pretože naša plachetnica mohla byť v nekvalifikovaných rukách poškodená. Aj keby to tak nebolo, z čistej arogancie a drzosti každého, kto takto zaobchádza s majetkom niekoho iného, nám vrela krv. Určite by ste nepreparkovali cudzie auto na parkovisku. Prečo by si teda niekto myslel, že je v poriadku previazať našu loď? Rozhodli sme sa konfrontovať páchateľa. Ten na nás začal kričať, že je to grécky prístav a tak si môže robiť čo chce a že sa máme vrátiť do našej krajiny, ak sa nám v Grécku nepáči. Konflikty väčšinou vieme riešiť diplomaticky. Ale tento muž nebol ochotný, tak povediac, prijať olivovú vetvičku mieru. Trochu zmiernil tón, keď sme mu vysvetlili, že loď sme už dobrovoľne a ústretovo preparkovali kvôli Švédovi, ktorý tam bol pred ním, a keď sme odchádzali na výlet, nezdalo sa, že naša poloha niekomu prekáža. Už i tak sme stáli dosť tesne pri vedľajšej lodi. To, že máme malú loď, ešte neznamená, že sa vieme vopchať do hociakej myšacej diery, na akú ukážu prstom. Nie sme loďka na jazero, pod vodou máme dvojitý kýl a pri kotvení musíme dbať aj na to, aby našu loď neotrieskalo o betónové múry a vystupovanie, nastupovanie, ako aj vyplávanie s loďou z miesta kotvenia bolo čo najmenej komplikované a bezpečné. Bolo nám už trápne a nepríjemné vždy niekomu vysvetľovať, že nie sme arogantné a bezohľadné hovedá, za aké nás majú. Chápeme, že mnohí turisti takí sú. Chápeme, že turistická sezóna je psychicky aj fyzicky náročná a chápeme, že keď sa skončí, veľa Grékov si s úľavou vydýchne. Čo ale nechápeme je, prečo nie je možné mať normálny civilizovaný rozhovor bez toho, aby nám pri rozprávaní a vysvetľovaní nášho uhla pohľadu neskákali ľudia defenzívne a agresívne stále do reči a nepustili nás k slovu, ako by sme sa k tomu my ani nemohli vyjadriť. Sme predsa civilizovaní ľudia, alebo nie? Tu totiž vôbec nejde o to, koľkokrát sa budeme musieť prekotviť, ani o to, že máme byť na určitom mieste. Pokojne sa prekotvíme a prispôsobíme sa tak, aby každému bolo pohodlne. Tak to robíme na každej dovolenke. Na rozdiel od Grécka, na nás ale nikde inde nezjapali, neponižovali, verbálne na nás neútočili a už vôbec nemanipulovali s naším majetkom bez nášho vedomia. Namiesto toho nám všade, okrem Grécka, pokojne pridelili pre nás vhodné kotevné miesto. S dotyčným jachtárom sme sa nehádali dlho. Na konci sa zdalo, že mu bolo z celej situácie trápne a dokonca sa ponúkol, že nám pomôže s opravou motora. Odmietli sme, keďže v tom bode sme už plánovali kúpiť nový. Zvyšok večera strávil pozeraním televízie na svojej lodi a my zas čakaním na večerné ochladenie sa. Po návrate z Atén sme sa rozhodli najprv zabehať nový motor priamo v zálive Navarino.
Počasie v ten deň bolo obzvlášť krásne a my sme sa išli plaviť po zálive a hľadať všetky rôzne monumenty, ktoré tam vyrástli na pamiatku slávnej bitky. Toto bol tiež náš posledný deň v Pilose. Strávili sme tu 6 dní a boli sme radi, že odchádzame. Pretože sme chceli dohnať stratený čas, urobili sme unáhlené a nerozumné rozhodnutie odísť v skorých ranných hodinách okolo 4:00 a ísť rovno na Zakynthos. Nebol to dobrý nápad, keďže sme sa v podstate plavili v úplnej tme celú hodinu, kým vyšlo slnko. Plavba bola dlhá, dokopy asi 130 kilometrov, a na Zakynthos sme dorazili práve včas, aby sme našli jedno voľné miesto. Uviazali sme sa a dozvedeli, že treba zaplatiť poplatok za kotvenie. Keď sme to vyriešili, nakúpili sme zásoby a rozhodli sme sa stráviť 2 dni objavovaním mesta a ostrova. Samotné mesto Zakynthos nie je ničím výnimočné. Celý ostrov je v podstate obrovským letoviskom pre turistov, pričom každý miestny obyvateľ je jedným alebo druhým spôsobom zapojený do cestovného ruchu. Toto bol jediný deň, počas ktorého sme strávili výraznejší čas na miestnej pláži. Nie preto, že by sme chceli, ale preto, že nebolo čo vidieť. Na druhý deň sme si požičali auto a potom aj motorový čln a z vody sme si prezreli modré jaskyne Zakynthos a pláž Navaho, na ktorej je vrak lode. Voda tu bola modrejšia než obloha. Obhliadka jaskýň patrila k jedným z najkrajších častí tohtoročnej dovolenky.
Zašli sme aj do miestneho prírodného múzea. Múzeum hrozne zapáchalo, pretože miestnosti, v ktorých držali vypchaté zvieratá, neboli správne vetrané a v ovzduší bol taký nepríjemný smrad po formaldehyde, že časti našej výpravy z toho prišlo zle. Zvieratá vyzerali vypelichane a boli v zlom stave. Celé múzeum pôsobilo dojmom, že doňho takmer nikto nechodí. Napriek tomu boli niektoré informácie veľmi poučné a zaujímavé. Dozvedeli sme sa napríklad, že na Zakintose sa pestuje špeciálny druh šalátovej cibule, ktorý nedostať nikde inde. Neskôr sme si ju aj kúpili a môžeme potvrdiť, že je to naozaj výborná cibuľa. Keď sme sa vracali na našu plachetnicu, zaujal nás obrovský niekoľko tisícový rad ľudí čakajúcich v prístave. Jedna z veľkých zaoceánskych výletných lodí bola v oblasti a prístav využívali na vykladanie pasažierov z lode na ostrov. Práve ich všetkých niekoľko hodín premiestňovali späť na palubu. Prítomným lodným dôstojníkom sme vysvetlili, že nás musia nechať prejsť cez ten dav ľudí, keďže nie sme pasažiermi a v prístave máme zakotvenú vlastnú malú plachetnicu. Nechali nás prejsť, ale to len ukazuje, ako je v Grécku všetko nastavené na tradičný masový turizmus. Našou poslednou zastávkou na našej ceste späť na Lefkadu bol Sami, malý a nenápadný prístav nachádzajúci sa na severovýchodnej strane Kefalónie, najväčšieho ostrova v Jónskom mori. Sami by sa dalo nazvať aj peklo, keďže sme sa od miestneho prístavného úradníka stretli len s nevraživým prístupom voči nám a našej malej plachetnici. Nechal nás 4-krát prekotviť na iné miesto a stále nebol spokojný. Čo ho obzvlášť rozčuľovalo, bola veľkosť našej plachetnice. To, že sme zaujali miesto v jeho prístave, totiž znamenalo, že jedna z čarterových lodí, ktorých bolo v Sami veľa, nemohla nájsť miesto, čo znamenalo menej peňazí pre miestne podniky. Nepáčilo sa nám, že prístavný úradník na nás doslovne štekal ako pes, keď nás mohol len slušne naviesť na vhodné prístavné miesto. Nakoniec jeho kolegyňa vyriešila celú chaotickú situáciu profesionálne, slušne a s prehľadom. Nevieme, v akom vzťahu bola presne voči prístavnému úradníkovi, ale my sme ju volali správkyňa. Správkyňa bola v pohode a vyhradila pre nás miesto, kde sme mohli pokojne byť ďalšie 3 dní. Po zaplatení prístavného poplatku za 3 noci nás už konečne nechali tak. Prvou atrakciou, ktorú sme chceli vidieť, bolo miestne jaskinné jazierko, jedinečný prírodný úkaz.
Išli sme tam ráno a prekvapilo nás množstvo autobusov s turistami, ktorí už čakali v rade. Všade boli agenti cestovných kancelárií, ktorí organizovali svoj krdeľ turistov s veľkou horlivosťou. Niektorí si nás dokonca mýlili s členmi ich skupín. Nakoniec sme čakali v rade na vstupenky vyše hodiny. Plavba v malom člne po jaskinnom jazierku trvala len asi 10 minút, ale príroda bola nádherná a preto jaskinné jazierko považujeme za jeden z vrcholov našej dovolenky. Na druhý deň sme si požičali auto a prezreli si Argostolion, najväčšie mesto na Kefalónii s niekoľkými ďalšími prírodnými úkazmi. Videli sme krasové jamy Argostolionu a maják svätej Teodory. Bola to krásna prechádzka, ktorú sme ukončili v centre mesta. Odtiaľ sme navštívili miestny tematický park spojený s mini zoo, zameraný na Odysseove cesty. Park bol malý a podfinancovaný, ale o svoje zvieratá sa veľmi dobre starali a všetko bolo veľmi čisté a upratané, čo je v Grécku vzácny pohľad. Kdekoľvek inde by toto miesto prekvitalo, nie však tu, kde turistov zaujímajú len pláže, modré vody a neskoré nočné párty.
Nasledujúci deň sme sa za 13 hodín preplavili na Lefkadu, kde sme plánovali stráviť ešte pár dní prieskumom a plavbou po okolí. Najprv nám chlapík v motorovom člne povedal, aby sme odišli a nedovolil nám pristáť, lebo sme si nezarezervovali miesto. Nikde inde nebolo nutné vopred rezervovať miesto, takže nás nenapadlo, že tu to bude nutné. Zatiaľ, čo sme vyjednávali podmienky a možnosti pristávania, točili sme sa na vode v kruhu a rozmýšľali, čo budeme robiť ďalej. Chlapík išiel zavolať kapitána prístavu, aby nás usmernil. Ten nám povedal, že pre nás nemajú miesto. Toto bol prístav, kde sme na začiatku plavby spustili našu plachetnicu a kde sme uložili náš príves a auto, ku ktorému sme sa však nevedeli dostať bez povolenia na pristátie. Správca prístavu len pokrčil plecami a povedal nám, že môžeme buď odísť, alebo vytiahnuť našu plachetnicu z vody pomocou skluzu a ísť domov. Len mu máme dať vedieť, ako sme sa rozhodli. Celý deň sme sa plavili sem a teraz sa máme otočiť a ísť niekam do tmy? Boli 3 hodiny po obede, dosť neskoro plánovať plavbu do iného prístavu. To bol bod, kedy sme už mali dosť gréckej pohostinnosti a rozhodli sme sa odísť. Neúnavne sme pracovali až do polnoci, aby sme našu plachetnicu dostali z vody na príves. Kvôli tomu sme sa núdzovo bokom priviazali na miesto, o ktorom sme usúdili, že nikomu snáď nebudeme zavadzať. Lebo logicky, ako má asi tak človek výjsť na breh, keď nemá povolené výjsť na breh? Nikto sa o nás nestaral a všetko sme si robili po svojom. Člen našej posádky strávil asi 2 hodiny potápaním sa v kalných, nečistých prístavných vodách, kým dostal našu plachetnicu na príves. Vyťahovanie lode z vody pomocou skluzu sa nezaobišlo bez problémov. Slaná voda nám poškodila svetlá na prívese a začali hrdzavieť brzdy. Prestávky sme mali len na chodenie na záchod. Prechádzali sme popri mólach a videli všetky tie voľné miesta, kde by sme mohli s našou malou loďou byť, vrátane takých miest, kde sa väčšie lode ako je tá naša ani nevojdú, takže by sme prístav našou prítomnosťou nepripravovali o bohatších turistov s väčšími loďami. Ešte i neskoro večer, keď sa mnohé miesta zaplnili čartrovými loďami, bolo voľného miesta pre našu malú loď viac než dosť. Nedostatok miesta teda vôbec nebol problém. Skončili sme okolo polnoci, opravili svetlo na prívese a po krátkej prestávke vyrazili priamo z Grécka do Bulharska, našej prvej zastávky neplánovane predčasnej cesty domov. Po 3 prebdených nociach strávených v Sami kvôli neskorým nočným žúrkam hlučných turistov a nemožnosti oddychnúť si v Lefkade sme boli na smrť unavení. Našli sme pekný motel v Bulharsku a strávili sme tam noc. Na druhý deň sme strávili veľa času hľadaním ubytovania v Rumunsku, ale nenašli sme nič vhodné. Keď sme konečne našli jeden motel, kde sme chceli prespať, naše plány sa drasticky zmenili. Asi 16 kilometrov od nášho cieľa bola cesta uzavretá. Jediným ďalším miestom, do ktorého malo zmysel ísť, bol Sylvia Motel Camping, kde sme spali na našej ceste sem. Aby sme sa tam dostali, museli sme prejsť cez hory po tzv. Transalpínskej ceste, jednej z najťažších ciest v Európe. Nemali sme na výber a tak sme pokračovali ďalej.
Na naše auto ťahajúce plachetnicu po úzkej a kľukatej transalpínskej ceste bol zvláštny pohľad a ľudia za nami otáčali hlavy s úsmevom. Nakoniec sme po celom dni jazdy dorazili do motelu Silvia. Mali sme tam dobrú večeru, vlastne najlepšiu počas celej tejto dovolenky. Na druhý deň sme sa vrátili domov skôr ako sa očakávalo, ale v dobrom zdraví a s nepoškodenou plachetnicou. Počas posledných 12 rokov sme s našou loďou kotvili viac než 100-krát v rôznych prístavoch v Litve, Švédsku, Poľsku, Nemecku a Holandsku a všade sme sa u personálu prístavov, žeriavnikov aj u miestnych jachtárov stretli iba so slušným a ústretovým prístupom, spoluprácou a niekedy aj s ochotou pomôcť vysoko nad rámec ich základných povinností. O to viac nás zaskočila nevraživosť, neochota a drzosť personálu aj niektorých miestnych jachtárov vo väčšine gréckych prístavov, do ktorých sme priplávali. Celkovo podmienky pre jachtárov ako sme my nie sú v Grécku ideálne. Všetko je postavené okolo väčších čarterových a zaoceánskych lodí a my sme jednoducho nezapadali do ich schémy. Letné horúčavy sú v Grécku neutíchajúce a ak nie ste ubytovaní v peknom hoteli s klimatizáciou, budete sa neustále kúpať vo vlastnom pote. Čo je pekné a môžeme to plne odporúčať, je stráviť noc spánkom vonku pod hviezdami. Teplo je tak lepšie zvládnutelné a môžete si príjemne oddychnúť, ak je teda dostatočne ticho, čo je málo kedy, keďže väčšina Grékov, vrátane detí a turistov, holduje nočnému životu, kedy teploty klesajú na o čosi znesiteľnejšiu úroveň. Názov tejto fotoreportáže je Grécka Odysea a bolo tomu v skutku tak. Podobne ako Odysseus, aj my sme stretli milých aj nie až tak milých ľudí, prežili niekoľko zádruhov a zažili niekoľko dobrodružstiev. Pri téme dobrodružstva nás napadá citát: dobrodružstvo je zmes pozitívnych a negatívnych zážitkov. Aj keď niekedy bolo tých negatívnych zážitkov viac ako pozitívnych, stále to bolo dobrodružstvo, ktoré sa podľa nás oplatilo zažiť.